Na dnešný deň sme pripravili turistickú trasu z počúvadla smerom na Sitno. Pôjdeme po zelenej značke. Trasa je stredne náročná, teda zo začiatku je troška taký strmší stupáčik, ale potom to už pôjde tak miernejšie. Pri stupoch na schodíky by som bol trocha opatrný, aby sme si dávali pozor, aby sme sa nežuchli dole, a pôjdeme na Sitno cez skalné brala, takže tam si treba dávať väčší pozor. Krásne nám svieti slniečko, je krásna scenéria, včera nám nasnežilo takých 20 cm, takže si myslím, že bude túra dneska vynikajúca. Teraz prechádzame zo spodku od počúvadla z tejto ľavej strany. Potom chodívame vždycky, na Štefana sa dajú zimné túry robiť od Ilie. To je taďalto horom a prakticky dá sa prísť sem na Tatársku luku zase po schodoch, alebo to dokážete obísť potom túto zo spodku pri studničke a prídete po tejto asfaltovej ceste, sa dostanete na chatu až hore na vrchol na Sitno. A tretia cesta je, prakticky sa dá ísť pre takých, čo sú menej zdatní turisti, dá sa ísť po rampu aj autom alebo peši od Antola prakticky a dojdete zase len asfaltko pekne a v pohode vylezete hore na Sitno. Dneska to bolo trošku tak náročnejšie, lebo predsa ten sneh a ten kopec, ale už keď sme tu na Tatárskej lúke, tak sa nám vlastne otvorilo Sitno, majestátne a krásna príroda, slniečko, niečo úžasné. Tak to, že som nevládala, tak tu už to ani necítim. Bola tam studnička, ktorá že vraj od 60. rokov je už, a stále tam tečie voda, či v zime, či v lete, aj keď je sucho, tak tam sa môžu turisti občerstviť. Je tu dneska nádherne, ale aj na jar, keď kvitnú poniklece, tak je to krásne. A tu už z tejto Tatárskej lúky, už keď sme ako turisti, sa môžeme zobrať modrou značkou na Krížnu. Má názov Chodník Andreja Kmeťa. My sme išli hore zelenou, tu máme hríbik a na Krížnu môžeme už pokračovať modrou značkou, ktorá nám pôjde na hornú roveň, červenú studňu do Vyhieň až do Bzenice. Starobylá povesť hovorí, že teda v časoch, keď Tatári obliehali celé Slovensko, tak sa usadili aj na tejto lúke, lebo na Sitne boli usadení obyvatelia z okolia a Tatári čakali, kedy ich budú môcť napadnúť, ale nedarilo sa im to. A Šťavničania už boli veľmi nešťastní, že to obliehanie trvá dlho, lebo sa im míňali zásoby. No tak rozmýšľali, čo podniknúť. Tak ich napadlo, že z poslednej múky upiekli jeden veľký, obrovský peceň chleba a ten spustili do tábora, ktorý bol práve tuto na tejto Tatárskej lúke. No a Tatári, keď videli, aké chleby majú tí Štiavničania, tak sa zbalili a odtiahli a Štiavničania sa zachránili. Od Tatárskej lúky sme stúpali cez skalné brala na vrchol Sitna. Teraz sa nachádzame momentálne na vrchole Sitna, na skalnej vyhliadke. Zatiaľ to sú jedny z najkrajších výhľadov na Banskú Štiavnicu.
Iliu, okolité dediny, Antov, Prenčov, Štiavnické bane. Nad Banskou Štiavnicou vidíme Kalváriu, v pozadí vidíme Kremnické vrchy, pohorie Vtáčnik, pohoria Inovec. Vpredu vidíme Krupinskú vrchovinu. Keby nebol opar, boli by sme videli aj časť Nízkych Tatier. Sitno je také špecifické tým, že patrí medzi jedno z 10 najkrajších okruhových výhľadov na Slovensku. No stadial to, aspoň údajne niektoré dáta hovoria, že Samuel Mikovíny mapoval Slovensko. Spravili sme si teraz taký výlet trojdňový do Štiavnice. Dva dny sme sa motali po Štiavnici, krásne mesta navštívili a teraz akurát cestou na odchode nám išlo takto úžasné počasie, takže to by bola veľká škoda to nevyužiť. Krásne kruhové výhľady, takže veľmi sa nám páčilo. Pôvodne postavená bola tu vlastne v roku 1880 a bola postavená v podstate najprv horáren, tu na taká drevená. V neskorších časoch potom bola prebudovaná na chatu Andreja Kmeťa, už vlastne na tú turistickú chatu, ktorá dlhé roky slúžila vlastne širokej turistickej verejnosti. Nejaké 2-3 roky dozadu sme sa taká partia dobrovoľníkov, kamarátov pustili s tým nápadom, že mohli by sme tu obnoviť trošku tú históriu aj prevádzku tej chaty, tak zatiaľ sa nepodarila celá chata dá to do takého stavu, ale aspoň časť chaty, aby slúžila. V chate turisti nájdu také základné občerstvenie a samozrejme dá sa tu zatiaľ aj tak núdzovo prenocovať. V zimnom období je otvorená chata cez víkendy, soboty, nedele od 10. do 16. a v lete vlastne 4 mesiace, jún, júl, august, september máme otvorené každý deň. Som chcel robiť robotu takú, čo ma baví v podstate. A to sa mi aj splnilo. Mať čistú hlavu v lone prírody, ako sa hovorí, na krásnom mieste. Tak to je podľa mňa to najdôležitejšie. A taký splnený sen by som povedal. Keďže sme na vrchole Sitna, netreba zabudnúť, že je to kolíska európskej turistiky, ktorá vznikla v roku 1886. Prvé zmienky o turistickom krúžku je z roku 1880 na podnet doktora Terryho, ktorý tu v roku 1885 vyznačil 100 km turistických chodníkov a obnovoval horské studničky. Prvá zmienka o rozhľadni na Sitne je z roku 1736 a dokončená bola v roku 1738. Žiaľ Bohu, po údere blesku rozhľadňa zhorela a pri obnove bol zanietený doktor Terry, ktorý za pomoci Kóburga, pána Antolského kaštieľa, postavili novú rozhľadňu, ktorá je, dá sa povedať, prakticky v pôvodnom stave, ako je teraz.